Pôvodný projekt vybudovania chodníka na Nedožerskej ceste je vypracovaný od roku 2014. Stavbu najskôr posunul zložitý proces majetkoprávneho vysporiadania pozemkov a zohľadnenie pripomienok správcu štátnej cesty, dotknutých správcov inžinierských sietí, ako aj samotných obyvateľov tejto časti mesta. K tomu sa pridal ďalší zložitý proces týkajúci sa od kanalizovania cestnej komunikácie 1 64 a splaškovej kanalizácie prilahlých domov. Momentálne celý projekt alebo celý plán je vo fáze, kedy sa pripravuje časť kanalizácia pod týmto chodníkom, pretože práve obyvateľia z tejto časti podali požiadavku na dobudovanie kanalizácie pri chodníku na Nedožerskej ceste. Dobudovanie kanalizácie predložilo samotný proces vybavovania stavebného povolenia. Zohľadniť treba skutočnosť, že chodník bude pod úrovňou cesty. Navyše sú tu umiestnené inžinierské siete vrátane plynovodu a to sú tak náročné, technicky náročné veci, že jednoducho nemôžeme na toto všetko položiť chodník bez toho, aby sme sa čakali na vyjadrenia a správcov týchto sietí. Výstavba kanalizácie je v projekte rozdelená na dve etapy A a B. Znamená to, že každá etapa si vyžaduje samostatný proces stavebného konania. Jedna z etap kanalizácie bude vyústovaná do šachty pri základnej škole Malonec Palská a druhá etapa kanalizácie bude vyusťovať pri obchodnom dome Lidl a do kanalizačnej šachty v tejto časti. Podľa pôvodného projektu mala stavba stať 232 tisíc eur. Zapracovaním požiadaviek sa táto suma zmení. Presný termín realizácie stavby chodníka známy nie je. Samozpráva však s touto investíciou počíta, pretože je tu celý rad faktorov, ktoré počiarkujú jej dôležitosť. Tato táto situácia bude, alebo aj časom bude veľmi dynamická. Je tu výstavba bytových domov, je tu základná škola, je tu obchodný dom, je tu podchod alebo z ktorého rekonstrukciou sa počíta práve pri tomto chodníku. Peniaze na financovanie tohto projektu samozpráva má a sú vyčlenené v rozpočte mesta.